Potom nám nevstupujte do priestoru. Ďakujeme Vrčovi, Kaskaderovi. Prosím vás, sledujte, koho zaujíma, čo sa robí po dobrej nehode, zásah zdravotnej služby. Nevstupujte nám do priestoru zrážky. Sami vidíte, do akcie ďalej pred vozidlom. Čapica, ktorú mal chodec, zostala v podstate na mieste, kde došlo k zrážke. Čiže tam upadla hneď hlavy dole. Určitý čas išiel chodec s vozidlom súčasne na kapote na čelnom svojom na pravej strane. Ako náhle vozidlo začalo brzdiť, čiže vodič zareagoval na vzniknutú situáciu, intenzívne havarijne brzdil, pričom vozidlo zanechalo brzdové stopy. Chodec sa oddelil od vozidla, ale zotrvačnou silou, hmotnosťou pokračoval ďalej. My budeme merať pre analýzu vzdialenosť odhodenia chodca pred vozidlo. Samozrejme, že to odhodenie závisí od tvaru prednej časti vozidla. Samozrejme, keď prídu na miesto nehody znalci, budú dokumentovať poškodenie motorového vozidla, jednak do šírky, jednak do výšky, budú zameriavať brzdové stopy. Za dokumentovanie týchto technických veličín je potrebné čo najpresnejšie, aby vlastne, lebo od nich závisí presnosť výkonnej analýzy. Čím presnejšia dokumentácia na mieste nehody, tým presnejšie povedie od vykonanie analýzy dopravnej nehody. Samozrejme, pri analyzovaní dopravnej nehody sa posudzuje samotný technický stav motorového vozidla. V tomto prípade, keďže vozidlo intenzívne havarijne brzdí, je potrebné